je veľmi špeciálny deň, pretože máme 3 roky, my dvaja, aj s ním. Traja, tak každý máme jeden rok. Áno, za tie 3 roky sa nám trošičku ale aj životy zmenili, nie? Napríklad ja, 2 deti, svadba, dede, jedno dieťa bez svadby, Láďo... 2 frajerky bez svadby. Chalaňovia sa sťažujú jedine na to, no, že keď už je to vzťah ako taký, prečo spolu... Ja... To sa nezmenilo stále. No veď toto, to je najhoršie na našom vzťahu. Ale nakoniec... Láďo so mnou nechce spávať. Tvoja žena bola proti. Pri príležitosti 3. výročia rannej show zo... Máme tu prvých gratulantov. Ahoj, Poldo. Ahoj. Catering nám vychystal, ale toto... Toto, to je veľká vec. 70% majonéze. 30% ryby. Á, biele rožky sú smrť. Strelka, môžem sa spýtať, ako si na tom zbývaním, lebo dostal som 2 ponuky, chceš vedieť? Áno, chcem. Jedna bola, že starší pán, 55 rokov, nie, ktorý to si nie, hľadá... To nie. Spolubijajúcu. Nechcem. Nechceš? Nechcem. A druhá bola, že tiež nejaký mladý chalan ešte nemal žensku a si sa mu veľmi zapáčil, lebo... Tvoj postoj proste. Príjmaš ponuky ešte stále? Áno. Aha, no dobre, lebo som myslel, že toto. Nie. Že už si to vybavila nejako. No, nejako sa to zamotá. Ešte stále nič, hej? Uh-huh. A títo chalani ti nepomohli inak? Nie. Ani gauč mi nepomohli. Ale zase ten ti nemôžem vlastne to Nina bude pozerať. Takže nič. Tak ak máme ubytkovú prestrelku, ešte stále zháňame. Nepotrebuješ kameramana? Ja vás natočím. Rádiové oslavy máme za sebou a teraz môžem absolvovať ďalší trip tohto dňa. Idem vybaviť nejaké účtovnícke veci, marec, štandardne. A potom obedík a ide sa zacvičiť. Strongman! Who's the strongman now? Who's? Keďže som v nejakej pekelnej kolone, tak zatiaľ mám čas aspoň porozprávať, že ako som vnímal dnešné ráno, ktoré bolo absolútne epické a úžasné. Dali sme si 3. výročie nášho ranného vysielania s Dede a s Láďom, prišiel nejaký catering, bolo naozaj veľmi, veľmi, veľmi fajn. Teším sa na ďalšie pokračovanie tejto etapy môjho života. Poď Maja, pohode. Boris, si to ty? Ahoj Boris! Je čas sa posunúť ďalej, veci máme, ide sa cvičiť druhýkrát. Be healthy, be strong, happy apple. Díky moc, super tréning, ako hovorí známy košický filozof. Tá není pekné, keď športovci pijú, ale keď my alkoholici športujeme... Náš deň pokračuje ďalej a čakáme na Teresku, pretože Nina išla po ňu. S kým som tu? Ahoj. Ľudia sa pýtali na teba, zakývaj, láska. Ideme do mesta na kavičku. Máš nejakú líniu.
kto to tu je? Kto tu je? Čau. Čia babčiči. No, teda, toto je šestičkom, všetky tri naraz. Moje babi.